Dneska vám ukážem, ako si ľahko vytvoríte súbor pre Anky na predsvičovanie slovnej zásoby. Otvorte si poznámkový blok a môžete začať vytvárať kartičky. Napíšete prvé slovo, čo bude vlastne predná strana vašej kartičky. Potom stlačte tabelátor, čím vlastne počítaču hovoríte, že bude nasledovať význam predchádzajúceho slova. Napíšte tento význam, čo bude vlastne zadná strana vašej kartičky. Stlačením tlačením klávesy Enter prejdite na ďalší riadok. Niekedy môže byť efektívnejšie učiť sa systémom slovenské slovo, anglický preklad. Samozrejme, nemusíte ostať len pri slovách a môžete si dopriať viac kontextuálneho učenia pomocou vied. Nezabudnite za každým medzi slovenskou vetou a anglickou vetou stlačiť tabelátor. Takto si môžete vytvoriť kombinácie viacerých stratégií učenia sa slovnej zásoby, ktoré vám vyhovujú najviac. Nezabúdajte, že prednú stranu kartičky je vždy potrebné tabelátorom oddeliť od zadnej strany kartičky. Ak ste skončili, súbor si uložte, zadajte názov súboru a uistite sa, že súbor ukladáte v kódovaní UTF-8. Vyberte si svoj profil. a následne balíček s kartičkami. Môžete použiť defaultný alebo si môžete vytvoriť svoj vlastný. Následne kliknite na tlačidlo Import file a vyberte si súbor so slovičkami, ktorý ste predtým vytvorili. V pravom hornom rohu si vyberte balíček, do ktorého chcete slovíčka načítať. Ak je všetko správne, váš Field Separator bude tabelátor, tab a budeme mať dve strany kartičiek: front, prednú a back, zadnú. Výber potvrdíme tlačidlom import. Potom budeme informovaní, že sme do daného balíka kariet úspešne skopírovali 4 páry slovíčok. Teraz sa môžete vrátiť späť na okno s balíčkami kariet. Kliknite na balíček a môžete začať študovať. Podľa toho, ako dobre slovíčka ovládate, si môžete vybrať z možností Again, Good alebo Easy, ak je Slovičko pre vás ľahké. Takto si môžete do Anki importovať aj iné súbory, ktoré si viete stiahnuť z internetu. Niektoré nájdete aj na našej stránke. Súbor si uložte do svojho počítača, vytvorte si nový balíček kariet. A potom si priamo do tohto balíka naimportujte stiahnutý súbor. No a po úspešnom importe sa môžete začať učiť. Prajem veľa zdaru, majte sa pekne a počujeme sa neskôr.